Firma Rottenberger má v ponuke aktuálne dva typy inšpekčných systémov alebo kamier. Je to rozdelené vzhľadom nejakej fyzike v podstate a parametrom potrubí na dva druhy veľkostne. Menšia kamera s menším displejom, ktorý je vlastne zase tak ergonomicky do ruky urobený s niekoľkými modulmi týchto kamier, je určená od 40 priemeru do 100 a veľká profi kamera aj na vyššie priemery, ako je tá 100 až do 300. Je tu možné dať minimodul, ktorý je podobný ako vlastne tento modul pre tú kameru Roscope, čiže ide aj od 40 použiť aj u tejto veľkej kamery. Táto menšia v podstate je to kamera, ktorú môžu použiť aj inštalatéri, nielen tí, čo krtkujú a profi krtkovanie robia, ale aj inštalatéri, lebo tí vlastne prídu do styku s sprchovými kutmi, s kuchyňou, pisoáre a je to práve určené na tieto veci, čiže zistenie, aký je problém, aby sa následne vedelo vlastne zasiahnuť a odstrániť poruchu. Aj terminál vlastne má parametre tie najvyššie možné, je takisto dotykový. Je tu možné nastaviť fotenie, video, zosilňovať, osvetlenie. Pri použití vo väčších priemeroch je možné tu osadiť vlastne takúto vystreďovaciu hlavu, aby kamerová hlava išla v osi potrubia. Čiže keby išla po spodku, tak vlastne nevidí dobre na vrch tej ruky, čiže je múdre vystrediť. Dá sa vlastne záznam fotky dať na médium pamäťové a zobrať do počítača, alebo je priamo pripojenie USB a takisto je aplikácia cez Wi-Fi do tabletu alebo telefónu.